poradca k projektu Národného futbalového štadiónu firma KPMG dokončila prvú časť kontrahovanej štúdie. Tú časť štúdie, ktorá nám opisuje spôsob, akým štát môže vstúpiť do projektu Národného futbalového štadiónu. Do dvoch týždňov bude zároveň ukončené due diligence, ktoré odpovie na posledné otázky ohľadom prevzatia projektu. Už v tejto chvíli som rád, že môžem povedať, že sa nevyskytli žiadne problémy, žiadne prekážky, ktoré by zabraňovali tomu, aby štát vstúpil do nekomerčnej časti projektu Národného futbalového štadiónu. Preto v tejto chvíli predpokladám, že v priebehu novembra pôjde do vlády materiál, ktorý opíše konkrétne kroky a podmienky toho, akým spôsobom štát prevezme nekomerčnú časť projektu Národný futbalový štadión. Celý ten projekt bol historicky dizajnovaný ako jeden projekt. Samozrejme nesie so sebou určité športové časti, ktoré nazývame v tejto našej práci nekomerčné, a určité komerčné časti, to znamená, že rezidenčné, kancelárske a tak ďalej a tak ďalej. Súčasťou tejto práce bolo teda zhodnotenie niektorých alternatív, čo je reálne v tom danom čase, to znamená, že súčasťou nášho zadania bolo, aby ten Národný futbalový štadión bol hotový do 31.12.2017. Zrejme príde k vytvoreniu dvoch spoločností, respektíve súčasná spoločnosť Národný futbalový štadión aj sa rozdelí na dve spoločnosti. Každá spoločnosť bude vytvorená za iným účelom. Jedna za účelom nekomerčný, to znamená, to sú tie športové časti, a jedna za komerčný. Hej? A štát prevezme túto nekomerčnú časť. My pracujeme s variantou, alebo teda s celkovými nákladmi tohto projektu na úrovni 68 miliónov.